Ahojte, vítam vás pri novom videu. Dneska si ukážeme za mňa najlepšiu aktuálne cestu na strednom Slovensku. Pomer, počet zákrut, hlavne kvalita asfaltu a aj hustota premávky. Dneska som si dal taký výlet, išiel som cez... Kade som šiel? Cez Starú Hutu, tam sú tiež skvelé zákruty. Smerom na Ábelovú, myslím. Stade na Lučenec a potom cez Krkahaje som sa dostal do Oždian, ktoré určite poznáte. Tento víkend sa tam konali preteky do vrchu aut. A veľmi som bol natešený na tie Oždiany. Ale bohužiaľ, mimo toho, že Gladiator Super Sport tam spravili úplne úžasné posedenie, lavičky, tak tá cesta už je strašne zničená. Respektíve, ten asfalt je ešte ako v pohode, ale je tam už strašne veľa záplat rôznych a je tam ten fúkaný štrk, čiže neviem, nie je to ono už také riskantné. A taktiež jeden kopec, na ktorý som veľmi rád chodil, Ostrá Lúka pri Zvolenie, to už je tiež rozbité o ničom. A takisto, myslím, že minulý rok dodžúvali Šturec, lebo tam naťahali tie hadíky. Ako je tuto v strede, len takto keď je v strede, tak není problém, lebo človek si ide stredom svojho pruhu úplne v pohodičke, hej. Ale na Šturci ich je, ja neviem, 5 v rámci jedného pruhu a sú krížom krážom, čiže aj keby sa človek tomu chcel vyhýbať, čo je viac menej blbosť, lebo nemôžeš ísť dobrú stopu, tak sa to veľmi nedá, no. A tým pádom, kde jazdiť, no? Ako viete, tak cesty okolo Šťavnici sú skvelé, tie mám veľmi rád, ale asi žiadna z nich není asfaltovo tak dobrá ako táto. A proste ide to cez les, sú tu krásne zákrutky, sú tu krásne výhľady na Čierny Balóg proste. A neviem, to človek proste príde sem a dá si to z jednej na druhú stranu zo 5 krát a môže ísť domov celý šťastný, lebo proste je vyvozený do sytosti. Treba dávať bacha niekedy, keď je mokro, tak v tom lese proste býva dlhšie tá voda na ceste, to je jedna vec. A druhá vec, je tu veľa výjazdov lesnej techniky. Čiže aj na to si treba dávať pozor, lebo niekedy môže byť blato na ceste, alebo podobné veci. A fakt pozerajte, proste nádherné zákruty. Neviem, či niekde na Slovensku momentálne viem o niečom lepšom. Akože bol som na Pezínskej Bave, ale na skútri, čiže to som si veľmi neužil a neviem to ani veľmi posúdiť. Ale neprišlo mi, že by tam bol taký skvelý asfalt ako tu. Toto museli fakt ťahať nedávno komplet cestu, lebo je perfektný. No, jak sa sem dostanete, to asi všetci viete, ale tak zo severnej strany od Bystrice, Čertovice alebo Popradu cez Brezno a z južnej strany cez Hriňovú. Tam sa určite zastavte, ak pôjdete cez Hriňovú. Majú tam skvelú zmrzlinu. Keď už odbočíte na túto cestu smer Balóg, tak v strede dediny je to a perfektná zmrzlina. A motorkárom tuším, že dávajú kopček navyše zdarma. Čiže povedzte, že ste na motorke. To bacha, lebo tento cúva. No a chcel by som sa tu voziť ešte hore-dole, ale už mám len jednu paličku na nádrži. Ešte musím dojsť potom z Balógu do Brezna. A neviem to veľmi odhadnúť, lebo nikdy som ešte na tej motorke toľko to málo benzínu nemal. Vždy som tankoval tak, keď bola taká polovičná nádrž cca. Čiže vôbec neviem, kedy by mi to mohlo dojsť a veľmi tu nechcem ostať niekde bez benzínu. Ale kúkajte na to proste. Zákruta strieda zákrutu. V kúse, hej? V kúse. Ani sú tu nejaké také rovinky, kde sa dá trošku pridať, ale mimo toho je to zákruta za zákrutou. A fakt výborný asfalt. No, tu trošku štrku, hej.
Ešte na to treba dať pozor. A keď už tu budete, tak dole sa dá zastaviť na Černohorskej železničke, respektíve je tam skanzen. Si môžeme ukázať, ako sa tam ide. Ale ako hovorím, táto cesta to je čistá radosť z jazdenia proste. Nič iné. Nič iné, fakt. A teraz mám toho Tracera na nových gumách, čiže im verím. Nejdem neviem aké náklony, ale tak, aby som sa cítil komfortne, sa snažím a mám pocit, že odkedy som vymenil tie gumy, tak je tam veľký progres. Zrazu verím tej motorke. Proste drží si pekne stopu, nezatvárajú sa riaditka a je to super. No. Neviem, čo viac ako toto. Dobre, okruh možno, no, ten je jednak bezpečnejší a druhák nie sú tam zvodidlá. A ja osobne neviem, či by som s veľkou motorkou šiel na okruh. Malé okruhy, motokárové. Áno, to je moje. To kľudne. Ale veľké okruhy. No. Neviem, je tu ešte posledných pár zákrut. To si prejdem len tak. A dole si môžeme ukázať ten skanzen, že kde sa nachádza. A si tam odfotím motorku. Lebo nosím ten foťák so sebou furt a nikdy sa mi ho nechce vyťahovať, lebo musím zastávať, ísť do kufra dozadu a no nechce sa mi to väčšinou. Ale minimálne jednu fotku z jazdenia, keď už ho mám, tak treba urobiť. Aby som nemal pocit, že ho vozím zbytočne. Koľko som to dneska ty kokso spravil? Už mám 220 km dneska. Ako dosť dobre. A ešte bude minimálne no 60 podľa toho, kade pojem domov. Ale asi cez Brezno a Bystricu a Krkaháje, možno cez Šalkovú. No, jediný problém, keď tu stretnete auto, tak ho tu není kde obehnúť. Ale napríklad tento je celkom rýchlo, že ja by som išiel trošku rýchlejšie, ale zase nebrzdí ma nejak veľmi. V pohode. Ja idem ho. Tu je samozrejme plná čiara, ale bola prerušovaná, len to prestriekali, neviem prečo. Ako na aute je to krátke, ale na motorke, keď obehneš za 3 sekundy, pohoda. A zase zlomím motorku do náklonu. Kontra. Hopa. Niečo som prešiel. Trošku mi to odhodilo predok a úplne sa mi to nepáčilo. Dúfam, že to nebolo z mojej motorky, ale asi nie. Niečo bolo na zemi. To je to, že ja keď mám túto kameru a mám rozprávať, tak sa strašne sústredím na to, čo chcem povedať a potom to nedávam taký pozor, že keď chcem ísť vlastne, akože chcem ísť tak ostrejšie, povedzme, hej, tak nemôžem rozprávať vtedy. Sa nedá. No, tuto rovno do Čierneho Baloga, do dediny. A tuto doľava je skanzen. Myslím, že bol zavretý, keď som tu bol naposledy. A teraz neviem, či je otvorený. A pamätám si, že ako decko som tu bol v škole v prírode a boli sme presne na tejto železničke. Ty, ale vyťažené je to tu riadne. Čo si pamätám, tak tu všade boli stromy a teraz tu je, no, dokopy nič na tejto strane. Pozor, závora. Dobre, ideme na parkovisko, postavím si tú motorku na nejaké pekné miestečko a spravíme nejaké fotky. Tu by mohlo byť pekné miestečko, respektíve je to pekné miestečko. Pom, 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 pom. No... Trebárs. Takto by to asi šlo. Joj, ale príjemne. Škoda, že už nemám ten benzín, lebo ešte by som to kľudne zvrtol zo 2-3 krát. Už mám 220 km a stále ma to baví.
Ako som dal dole to plexi, tak zrazu iná motorka. Zobral som si dneska svetelný objektív. Hop. Ideme skúsiť niečo odfotiť. Sice cez hľadáčik teraz neodfotím nič tou príľbou. Asi. Trošku upravím kameru. A skúsim cez displej, uvidíme. Toto sa stáva. No dobre, ideme na to. Takže na nulovú expozíciu ISO na 100. Tak, ostriací bod. Ostriací bod tam je jeden. Stred motorky. Ja neviem, akože chýba tamto plexi určite. Ale mne sa páči tá motorka aj tak. Skúsime trošku na takto na 2/3. Podľa mňa to vyzerá super. A hlavná vec, že mám z nej radosť. A to mám vždy. Dobre. Díky, že ste si pozreli toto video. Choďte sa sem určite odviezť, ak ste tu ešte neboli, stojí to za to. Je to perfektná cesta. A prajem vám veľa šťastných kilometrov a nech vždy dojdete domov celý. Čaute.